Každý si zaslúži druhú šancu. Keby šlo mňa, Lenka, ja dám Jakubovi druhú aj tretiu šancu, ale ja o tom nerozhodujem. Ja mám Jakuba veľmi rád, obľúbil som si ho, ale o jeho vyhodení sa rozhodlo hore. Pán Kučera o tom rozhodol? Nie, nie, nie. On nie. Riaditeľ Holubec. Ľutujem, ale nemôžem nič robiť. Ďakujem. Jakub, do práce? Ja už žiadnu prácu nemám. Prišli ti na tie zápasy? Povedal som Holubcovi, že sa už nebudem biť a on ma za to vyhodil. Táto rodina je samé prekvapenie. A čo mám teraz robiť? Hlavne sa tam nevracaj. Žandári už o tom mieste vedia. Nie je to bezpečné. A nemôžete sa za mňa prihovoriť u Holubca, aby mi tú prácu vrátil späť? Ak by som sa o to pokúsil, just ti ju nedá.